Ak je váš nápadník rýchlo žrút, radšej utekajte, pretože vraj, teda tí, ktorí sa v živote ponáhľajú aj za stolom, sa ponáhľajú aj v tej posteli. Ty vlastne musíš pred pozvaním na večeru zistiť, aký je jedák. Čo je? Aký je jedák? Ja, že... 7 dnes o 21.50 na Jojke.